Matka opusteného chlapčeka sa najprv opaľovala v tomto soláriu, potom požiadala obsluhu posilňovne, aby jej dieťa postrážili, len čo si vyberie peniaze z bankomatu. Odvtedy ju už ale nikto nevidel. Mali sme obavy, že sa nevráti vôbec, lebo odišla taxikom a nevedeli sme, čo ďalej. Ešte si prosíš? Ešte? Áno? Tohto ani nie dvojročného chlapčeka nechala v Kočiari na pospas osudu. Mužský personál si nevedel dať rady. Dieťa totiž neustále plakalo. Pomohli nám aj zákazničky, čo tu boli, čo cvičili. A dieťa sa v kuse pýtalo na mamu alebo na otca. Po dvoch hodinách, keď už kontaktovali políciu, sa krutá matka objavila vo dverách posilňovne, ako by sa ani nechumelilo. A ja to išla som kúpiť pizzu a taxikár medzi tým išiel na ďalšiu fúru. Spočiatku to vyzeralo ako skrytá kamera, no žena si naozaj so svalnáčou v posilňovni urobila operky. A mali aj popíšaný. A... Tak popíšal sa, za to môžem. Dali sme mu piť, sa popíšal, vymenili sme mu plienku. Tak sa stala takáto nepríjemná záležitosť, že je to celé omyl. Prípad napokon nabral na otáčkach. V posilňovni sa v sprievode policajtov ukázal chlapčekov otec a ten si ho vzal domov. Ja neviem, však ona je na hlavu, padnutá asi. Ja už jej nenechám. Však to je neskutočné. Dobre, idem. Z Košíc, Jozef Kačmári, Televízia JOJ.